novom videu. Dneska ideme hrať Hospital Zoo a takže začneme. Dobrý deň. Dobrý deň, moje meno je Cinnamon Beers. Som tu pre neviem. No, takže toto zoberieme. Už som to hral, ale ešte som to nehral, takže prvýkrát to idem hrať. Takže fotka, dobre? Dobre, vyzerá v pohode. No to dáme do registru. Registruj sa, dáme to do tlačiarne. Čo je 3D tlačiareň? No nevadí. No, nech sa ti páči. Jasné, budeš v miestnosti 1. Hneď som za tebou. Loket? Nedáva zmysel, no okej. Trošku mi to seká, no tak. Dobre. Čau pacient, takže budeme v jednotke. Dobre, čo ideme operovať, alebo nejak tak? No, poď, ľahni si. Ľažkaj si môj. Dobre, teleportuješ sa ako v každej jednej hre. Au, to nebolelo. To nemohlo boleť. Som ťa trochu pýchol, ani som sa ťa nedotkol. Nevadí. Takže toto zmieriame. Dobre, 100%. Dobre, čo budeš potrebovať? Dobre, chceš nejaké herbs? Dobre, ideme ti pre herbs. Tak máme hneď herbs, to zoberieme. Rastlinky mu dáme. Dúfam, že to nie je kokain. Daj si. No dobre. Ideme zatiaľ za ďalším pacientom. Tak. To otvoríme. Dobre, ideme ťa skontrolovať. Som bol tak dlho? No tak, nebol som tam zase tak dlho. Skontrolujeme fotku. Ok, to vyzerá v pohode. Dáme ťa do registru. Vytlačíme ti na 3D tlačiarni tvoju preukázku. Nech sa ti páči. Dobre, budeš v miestnosti 2. Jasné, budeš v miestnosti 2. Dovidenia. Jasné, nový. Pozor, keď budeš mať 0% vitality, tak zomreš. Sanity teda. Dám si radšej kavičku. Kavička. Dobre, ideme sem. Takto. Otvoríme dvere. Ahoj, ďalší pacient. Tak to zmeriame. No, čo budeš potrebovať? Mačka doktorka, no to som ja. Presne tak, to som celý ja. Dobre, analyzujeme. Dáme to sem. A potrebuješ očné kvapky. Som sa si nemohol doma dať. No dobre. No tu máš očné kvapky. Ďakujem. Nemáš zač. Dobre. Poďme sem. Doktor prišiel. Aké zaujímavé. Ježiš, čo robím v kvetinači? Nevadí, no dobre. Dobrý doktor, dobrý. Áno, som tu nový doktor. Harolov. Áno, niekedy sa tu dejú divné veci, ale stále budem pracovať samozrejme, ako hovoríte. Ďakujem, že si mi opravil kamery na týchto zlých ľudí, aj tu zatváračky na skútrov. Dobre, díky, čau. Dobre, takže oživil som 2. Nikto nezomrel zatiaľ. Excelent. To je super. To som rád. Dobre, takže bude ďalší deň, uvidíme, čo bude ďalej. Prišiel ďalší, ahoj chlapec. Nejaký si divný, čo sa ti stalo, kamoš. Vieš čo, radšej ťa tu takto zavriem. No, si v pohode? Počkaj, pozrieme sa na kamery. Ježišmaria, nedívaj sa na mňa tak, však nevidíš. No dobre, tomu ďalšiemu nejdem ani otvárať. A radšej mu otvorím. Dobrý deň. Dobrý. Si v pohode? Ahoj. Ahoj, Rusty Volcane. Chceš sa pozrieť v paciente? Tak ja ťa pozriem. Inšpektujem ťa. Vyzeráš v pohode. Počkaj, pozriem sa ešte raz na kamery. Ježi, no vieš čo? Jasné, len počkaj, len si tu zoberiem papiere. Tak, vydrž. Dúfam, že odíde.
Áno, som seriózny. Áno, nehal som ťa. Ježiš, kámo, ty čo máš ADHD? Chudáčik. Kámo, si v pohode? Dúfam, že typek je v pohode. No tak. Áno, neuveriteľné. Áno, presne tak. Keď si takýto idiot, tak stále chodíš takouto cestou. Dobrý deň, pani. No, to treba. Áno, potrebuješ apartment ako všetci. Dobre, dám ťa do registru. Ukáž fotku. Dobre, v pohode, všetko. Tak dáme, vytlačíme ti kartičku. Ahoj, Ninali. Nech sa ti páči. Dobre, keď budeš v miestnosti 2, tak to je dobré, Dobre, poď. Do miestnosti 2. Nebol tu niekto predtým? Prečo sme nešli do miestnosti 1? Matička tu je. Kde je? Tu si, dobre, poď. Dobre, choď tam, dovnútra choď. Dobre. Tak, ľahni sa, ľahškaj si. Daj mi DNA. Au. No, nebolelo to. Dobre, analyzujeme to, čo ti je, ako ti je. Dúfam, že nebudeš potrebovať nejakú kravinu. Prosím, nech to nie je nejaká kravina. No, ukáž, čo potrebuješ. No, dobre, toto si nemusíš dávať doma, toto si nemôžeš ani dať doma. Takže dáme ti toto. EV drops. To budeš potrebovať. Ešte eye drops, kamo to si mohla dať doma, ale keď ich potrebuješ, tak ich potrebuješ. Nech sa ti páči. Inak, ak by ste mali nejaké rady, tak píšte do komentárov. Chalan, čau. Radšej zavriem aj dvere. Reacted? Me? Áno, ty. Kamo vyzeráš jak... Kamo, ty malý trpaslík. Prečo vyzeráš jak Mr. Shifu? Kamo, jaký má chvost? To je myš? Potkan, ratatujle. Áno, som seriózny. Kamo, nie, nechoď preč. Ja som myslel, že je dobrý. No nič. No, radšej otvorím, keby som nespeškal ďalšieho. Ahoj. Jakže jedna kamera je... Vieš čo? Idem len pre papiere nejaké. Choď preč. Jakže nefunguje? OK, tak niekto to pokazil. Dobre, tento typek vyzerá v pohode, tak tomu otvorím. Vítajte. Čo by ste potreboval? Čau, Čirli Yamada. No dobre, to chce každý pacient pozrieť. Tak ti ho pozrieme. OK, pozrieme túto fotečku. Jo, to je všetko v pohode. Dáme do registru. Vytlačíme ti tvoju kartičku. Nech sa ti páči. Čau, Stanley Yamada. Dobre, v room 5. Nebudem ťa operovať, nie? On sa operuje, že? Neviem. Kámo, čo tu robíš? Ježiš, som ono sa skoro dosral. No dobre. Tak ideme na 5, som zvedavý, čo ti všetko mám dať. To otvoríme. To vyzerá dobre. Stay healthy. OK. Poď ďalej. Nechcem sa vyjadrovať mojej sanity. Ale toto dáme sem. Dobre, to pôjde všetko, ide to všade, do tohto registru, tu ti proced, OK, čo budeš potrebovať? Kvapky, či čo to je? Dám ti nejakú mastičku. A javorový sirup, jasné, kamo, na čo ti javorový sirup? No dobre, nevadí, dám ti ho. Tak, a tu máš. Tak, máš ho už. Dobre, už si zdravý. Tak, tu je tá pokazená kamera, podľa všetkého ju nemôžem opraviť. Nevyzeráš moc v pohode. Vieš čo? Ostaň. Pozriem sa na teba. Áno, toto je pekelné miesto, či čo si to vravel za tie piliny.
Aha, ďalší typek. Vyzeráš veľmi zdravo. No. No. Vieš čo? Jasné. Ešte čo, radšej mu zavriem. Radšej mu zavriem. Dám si kavičku radšej. Dám si. Jaj, kavička moja krásna, dobrá, najlepšia. Milujem svoju kavičku. A ja chcem ešte. Nemôžem, lebo nemám Robuxy, no super. No, ani čokoládu. Ahoj, what's up man? Jak vyzeráš? Vyzeráš v pohode. Takže ťa si zoberiem. Budeš v pohode. Určite. Inšpektnem ťa iba. Prečo som dostal minus Job Street? I don't know. OK, tu máš kartičku. Ginger Hander, či ako sa voláš. Nech sa ti páči. Dobre, budeš v room 5, ako ten druhý. Nemôžeš ísť do roomky 2. Ježišmaria, ahoj. Pre boha, stalkerovia, kámo, ma tu pozerajú nejakí čierni mužovia. No nevadí, poď môj. Takže. Ježiš, čo si? Pomoc. Bad monster hnusný. Ježiš, chvála Bohu, aj tak vyzerám divne. Nechcel by som byť operovaný takým doktorom. Dobre, toto dáme sem. Čo potrebuješ? Ak tam dá zasa javorový sirup, tak sa doserem. Nechám chcípnúť radšej. Dobre, pozrieme to. Čo potrebuješ teda? Javorový sirup. A túto nálepku. Dobre, skúsime zobrať 2. Ale ten idiot. Proste, kamo, prečo si nemôžeš dať nálepku a javorový sirup doma? Musíš prísť preto do nemocnice? Jasné, nemám to. Tu máš. Idem preč. Čau. Zavriem ťa tu. Dúfam, že neuvidím žiadneho stalkera hnusného čierneho. Takže ja nemám nič proti čiernym, ale tak keď na teba pozerá nejaký čierny muž z roha, tak je to divné. No, dobrý doktor. Jo, ďakujem, že si mi otvoril novú vec. Ďakujem, že si mi otvoril. No, ďakujem, že iba keď je šichta. Ďakujem, ale aspoň, že si mi otvoril obchod. No, konečne otvorený. Tam som sa chcel ísť pozrieť a idem sa tam aj pozrieť. Dobre. 3. Videl som divných a nikto nezomrel, takže good. Hospital je good. To si nejdem dávať. To nechcem. The window. Viete čo? Radšej ne. By som si zobral ten možno NPC speed, ale čo je toto? Speed boost na 30 sekúnd, to sa neoplatí, kámo. Radšej idem. Ja som tu stratený, preboha. Ježiš, to nie je. Dal to. Stratený tunak. Čo tu robíš? No, na dnes je to všetko a vidíme sa.